Vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení prítomní, vítam vás na 21. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Zvlášť vítam medzi nami pani prednostku obecného úradu, pani kontrolorku, hlavnú kontrolorku a pani zapisovateľku. Istár Kiepišal, Jasňa Kiepišal, Urak, Istár Pialenejve, Kvinekit, Tata Ľudvezdvojka, Husanej Dedik, Testületi ülésen konstatálom, hogy a 11 képviselőből 10 képviselő jelen van, egy képviselő igazolta hiányzását, beteg állománya vége. Konstatujem, že z 11 poslancov je prítomných 10 poslancov, jeden poslanec sa ospravedlnil z dôvodu choroby. Konstatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Chcel by som všetkých nás poprosiť, ktorí sme tu, aj z dôvodu pandémie, aj z dôvodu toho, že nemôžu byť prítomní obyvatelia na dnešnom zasadnutí, z dôvodu šírenia covidu, aby sme boli dnes struční, rýchli, aby sme sa dlho nezdržiavali takto, v takomto počte, v tejto miestnosti. Návrh dnešného programu je nasledovný. Za prvé otvorenie, za druhé určenie zapisovateľov, overovateľov zápisnice, za tretie voľba návrhovej komisie, za štvrté kontrola plnenia uznesení, za piaté interpelácia poslancov, za šieste rozbor hospodárenia obcelovke úrany k 30.9.2020, za siedme rozbor hospodárenia príspevkových a rozpočtových organizácií obce k 30.9.2020, za 8. rôzne, za 9. diskúzia, za 10. záver. Toto ste obdržali tento návrh programu. Má niekto nejaké pripomienky k tomuto programu? Pokiaľ tomu tak nie je, dávam hlasovať. Kto je za, aby sme dnes pracovali týmto programom? Zvihnutím ruky hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Prejdem k druhému bodu, určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku určujem pani Alžbetu Sárazovnú, za overovateľov pána poslanca Zoltána Lenčeša a pána poslanca Pavla Sáraza, zástupcu starostu. Tretí bod, voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem nasledovných poslancov: pána poslanca Zoltána Máriša, pána poslanca Ludovíta Hanzela a pána poslanca Tibora Čemeza. Má niekto iný návrh? Pokiaľ nie, dávam hlasovať. Kto je za, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení? Vyhnutím ruky. Hlasujme. Ďakujem. Je to vlastne odsúhlasené. Ďalší bod, kontrola plnenia uznesení. Predošlo zasadnutí konkrétne úlohy uznesením neboli uložené nikomu. Prejdem k ďalšiemu bodu. To je interpelácia poslancov. Nech sa páči, pani poslankyne, poslanci. Interpelácia buď starostu, prednostku alebo hlavnú kontrolórku. Máme príležitosť, pokiaľ máte nejaké otázky na nich, čo sa týka ich kompetencií. Vám bola kňakolomien kiedejšia, hlomení vám nič. Ja záverom aj spod montot. Akoľko nemáte žiadne otázky, pripomienky, uzatváram tento bod nášho rokovania. Prejdem k 6. bodu a tým pádom otváram aj 7. bod. A to je rozbor hospodárenia obce
a obecných príspevkových a rozpočtových organizácií k 30.9.2020. Hneď by som odostal slovo predsedovi finančnej komisie, aby nás informoval alebo oboznámil nám stanoviskom komisie finančnej. Nech sa páči, pán poslanec Zoltán Marič. Ďakujem, dovolte, aby som prečítal zápisnicu finančnej komisie. Konanie je zo dňa 13.11.2020. Na 13.11.2020 konala finančná komisia následovným programom. Čerpanie rozpočtu obce a rozpočtových organizácií za obdobie 3. roku 2020. Bod programu čerpanie rozpočtu obce za 3. kvartál 2020. Vzhľadom na situáciu z dôsledku COVID-19 je naďalej značne označené čerpanie rozpočtu za obdobie 3. kvartálu, ako v príjmovej časti, tak i vo výdavkovej časti. Od začiatku hospodárskeho roka do septembra 2020 celkové plnenie príjmov predstavuje 62%, celkové plnenie výdavkov 48%. Na základe rozhodnutia obecného zastupiteľstva v programe rokovania číslo 13 rôzne rozhodnutím bol určený podklad zníženia nájomného počas COVID-19. Celková finančná hodnota predstavuje výšku 1742,34 € zníženie príjmov za prenájom a nebytových priestorov obce. Celkové hľadiska čerpanie príjmov a výdavkov za 9 mesiacov v roku 2020 je primerané celospoločenskými podmienkami v rámci pandémie. 31.12.2020 bude čerpanie upresnené po výške skutočného čerpania. Úlohy, ktoré sú rozpracované, sú bezprostredne naviazané na rozpočet, či už z príjmovej alebo výdavkovej časti. Presne realizáciu momentálne nevieme odhadnúť. Na základe rozhodnutia obecného zastupiteľstva obec obdržala v októbri 2020 od Ministerstva financií Slovenskej republiky návratnú finančnú výpomoc vo výške 90 000 € z dôvodu výpadku dane z príjmov fyzických osôb v roku 2020, ktorú obec má povinnosť splácať presne určenými splátkami v roku 2024. Finančné prostriedky boli použité na časť úhrady faktúry za nadstavu prestavbu základnej školy. Informácii k celoplošnému testovaniu občanov v našej obci proti pandémiu COVID-19 boli spracované výdavky priamo súvisiace s testovaním vo výške 10 389,60 €. Podľa predbežných informácií ich úhrada by mala z ministerstva prebehnúť do 31.12.2020. Zároveň členovia finančnej komisii boli informovaní, že účtovníci obecného úradu a rozpočtových organizácií pracujú na zostavení rozpočtov na roky 2021 až 2023. Vzhľadom k tomu, že obecné zastupiteľstvo uvažuje na základe všeobecne záležených nariadení zvýšení poplatkov daní za nehnuteľnosti a nadchádzajúce obdobie uvažuje aj o úplnej zmene poplatkov za komunálny odpad. Zatiaľ nie je možné korektné zostavenie rozpočtu obecného úradu. Ďalej, nakoľko čas neúprostní konečnému schváleniu predchádzajúceho procedurálne záležitosti, vyvesenie návrhu rozpočtu na internetovej stránku obce 15 dní pred schválením, pripomienkovanie občanov by bolo vhodné, ak by aj poslanci obecného zastupiteľstva svoje návrhy, ako aj príjmovej, tak aj výdajkovej časti rozpočtu obce, doručili nadchádzajúcich dňov na oficiálnu stránku ekonomického úseku obecného zastupiteľstva, takisto aj obecného úradu. Dobre, ďakujem pekne. Predsedovi, vidím, že ťažko sa číta ručku, ale nejak to spolu zvládneme. Tak si odpadá diskusie, nech sa páči k bodu 6 a 7. Počuli ste, že kvôli pandémii čerpáme len to, čo je dôležité, takže pripomínam, preto aj všetky obecné akcie plánované boli zrušené v
tohto dôvodu kvôli tej pandémie. Pokiaľ nikto nemá žiadne návrhy, otázky, návrh na uznesenie, poprosím návrhovej komisie pána poslanca Mališa. Návrh na uznesenie. Takže uznesenie číslo 87 OZ 2020 bod číslo 6 schvaľuje rozbor hospodárenia miestnej samosprávy obce Veľké Úľany 30.9.2020. Uznesenie číslo 88 OZ 2020 bod číslo 7 schvaľuje rozbor hospodárenia príspevkových a rozpočtových organizácií obce Veľké Úľany 30.9.2020. Dobre, ďakujem pekne. Kto je za prijatie, tak to uznesenie vyhnutím ruky. Hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Prejdeme ďalšiemu bodu, bod rôzne. V bode rôznom máme nasledovné žiadosti, ktoré budeme riešiť, a to 6, čiže bod A, predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie, za bod B, žiadosť o odkúpenie pozemku, bod C, výpoveď zmluvy, bod D, predaj obecného nehnuteľného majetku, bod E, predaj obecného nehnuteľného majetku a bod F, žiadosť Pavla Šupalu o prešetrenie výmery. Takže keď prejdeme k bodu A, predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie na vybudovanie verejne prístupných elektrických nabíjacích staníc, názov projektu rozšírenie nabíjacej infraštruktúry v obci Veľké Úľany. Je výzva vonku, môžu obce žiadať cez ministerstvo hospodárstva o dotáciu na zriadenie nabíjacích staníc pre osobné motorové vozidlá. Naša obec sa rozhodla, že podáme takúto žiadosť. Vlastne obecný úrad so mnou sme vypracovali takúto žiadosť. Je potrebné súhlas obecného zastupiteľstva. Takže otváram tomuto diskusiu. Jedná sa o nabíjaciu stanicu pre dve motorové vozidlá. Výška dotácie je maximálne 5000 eur a výška spolufinancovania je vo výške 250 eur. Čiže 5% na účasť je potrebná. Takže máme vypracovaný projekt podľa výzvy, tak poprosím obecné zastupiteľstvo, aby podporili svojim rozhodnutím v uznesení o podanie tohto projektu a spolufinancovanie 250 eur. Má niekto pripomienkov nejakú otázku k tejto veci na pani poslankyňa Danišová? Takže kde to bude umiestnené, to na plánovali sme to pred kultúrnym domom na parkovisko, ale nakoľko elektrikári sa vyjadrili, že je tam potrebná väčšia kapacita elektriny, takže presunuli sme to potom na parkovisko oproti Sintorinu, na to veľké parkovisko. Ďalšie otázky? Nech sa páči, pán poslanec Mariš. Ja by som ešte mal otázku, či to budú tie, bo vieme, že sú rôzne tie nabíjacie stanice, či to bude nejaká rýchlo nabíjacia stanica? Či mám nejaké informácie o tom, alebo to budú tie klasické, štandardné? Či je tam v tom projekte, alebo vlastne výzve napísané, že či sú určené špeciálne podmienky, toho, že aké sú to nabíjacie stanice? Zaj pozriem v projekte. Takže
Ak si dobre pamätám, tak sú to rýtonabíjacie typu. Viem len povedať, že aký to je konektor CCS2. Ale v rámci výzvy môžeme len to žiadať, to čo oni vypísali, týchto staníc. Je tam AC nabíjacia stanica, to je tá slabšia, potom je tam AC nabíjacia stanica HUBU a my už budeme žiadať, pokiaľ si to dobre pamätám, to DC nabíjacia stanica. Tá stanica je bez fotovoltaiky, že? Bez fotovoltaiky. Ale viem ti odpovedať zajtra o tom presne, že ktoré... Dobre, lebo keď sa tam dá vybrať, tak určite, keď sa dá aj, podľa mňa do tých peniazí sa zmestí tá rýchlo nabíjacia, aby nestáli tam do hodnice. Jasné. Dobre, ďakujem. Ešte nejaké otázky? Nech sa páči pani poslankyňa Winkledová. Máme nejakú predstavu, koľko bude tých staníc? Je možnosť žiadať len na jednu stanicu, to je do 5000 eur, je dotácia. A z toho vyjdú pre dve miesta, nabíjacia stanica a pre dve autá. Čiže viac nemôžeme. Mohli by sme žiadať, ale je tam menšia pravdepodobnosť, že by sme boli úspešní, mohli by sme podať aj dve dostanete. Ale nám bolo povedané, aby sme podávali len jednu žiadosť, lebo určite bude veľký záujem a potom budú ďalšie výzvy, kde by sme sa mohli potom zase ukázať. Ďakujem. Ďalšie otázky? Nech sa páči, pán zástupca. Otázka, lebo celkový rozpočet projektu je 5000 eur. Znamená, že toto sa na všetko aj pripojiť veľa smrti všetko, alebo len čisto nabíjacú stanicu a ostatné potrebujem ju vybudovať v rámci projektu. Táto neviem teraz odpovedať. Ďalšie otázky? Ešte by som tiež toto isté som chcel, ako pán zástupca. Len ešte toľko, že tie financie, z čoho to budeme, z čoho to budeme sprostredkovať, túto nabíjacú stanicu, tiež môžeme dať potom do rozpočtovce, alebo vlastne relatívne musíme to potom nasadiť, lebo nám to bude stať nejaké výdavky. Nie, pokiaľ hovorí rozpočtové pravidlá hovoria, že my keď podáme nejakú žiadosť, pokiaľ nemáme schválenú žiadosť, tak sa do rozpočtu nedá. Čiže my, ak po podpísaní zmluvy ministerstvom, vtedy sa dá, a vtedy sa preto sa robia potom tie zmeny. Tie nabíjacie stanice budeme sprostredkovať zadarmo alebo za peniaze? Ako sprostredkovávať? Keď to bude fungovať normálne, niekto môže dojsť, nabíje svoje auto, či to bude speňažené, alebo... Tam by to malo byť, že on by si musel mal nabíjať buď kartu, alebo peniazy. Dobre, ešte to dokupy poviete, že či to je tak, že či to je spoplatené kartou, kartou je to? Je to v projekte, že normálne zaplatíte koľko vlastne nabíja sa, tak za toľko zaplatí ten dien. Ešte nejaké otázky? Pokiaľ nie sú, návrh na uznesenie, poprosím pána poslanca Mariša. Návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 89, OZ 2020, bod číslo 8, schvaľuje predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie na vybudovanie verejne prístupných elektrických nabíjacích staníc pod výzvy Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky 11378/2020 42105-2028 názov projektu rozšírenie nabíjacej infraštruktúry obce Veľké Úľany. Zabezpečenie 5% spolufinancovania projektu obcov celkového rozpočtu projektu 5000 eur. Výška celkového spolufinancovania je vo výške 250 eur. Ďakujem. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia? Zdvihnutím ruky. Hlasujeme. Ďakujem. Jednohlasne odsúhlasené. Prejdem k ďalšiemu bodu. Bod B. Žiadosť o odkúpenie pozemku pri domovej záhrade parcela číslo 859/1 vo výmere 265 m štvorcových. Žiadatelia majiteľky rodinného domu súbičného čísla 41 na ulici 1. mája
Terézia Bertová, rodená Bachata, Sládkovičovská 1516, lomeno 50, veľké Ulany, Adriana Javorková, rodená Bachata, bytom Strekov a Edita Slobodová, rodená Bachata, bytom Réca. Prečítam žiadosť uvedených, ktorých som čítal, žiadosť o odkúpenie pozemku, podpísané týmto vás žiadame o odpredaj pozemky ako pridomová záhrada nevysporiadaná parcela číslo KN C859-1 záhrada o výmere 265 m2. Predmetný pozemok naša rodina dlhodobo užíva a zveľaďuje, tvorí neoddeliteľný celok s našimi pozemkami podľa listu vlastníctva číslo 16, a to parcela číslo 861-1 a 861-2. Pozemok sa nachádza na ulici 1. mája k rodinnému domu súpisného čísla 41. S pozdravom, podpísaný žiadateľ ja. Jedná sa o pozemok široký, približne. Prosím? A toto je širšia časť. Áno, širšia, ale... Ja som chcel povedať, že jedná sa o pozemok, ktorý je obdĺžný, nie je možné využiť na iné účely podľa uznesenia, ktoré riešime, pokiaľ je to pozemok aj väčšieho rozmeru, lebo keď by to malo byť nejaký 300 m štvorcových a pokiaľ je to je možné stavať tam rodinný dom, tak sa to predáva za inú sumu. Ale toto je také isté, jak sme vedľa susedom, tomu hladíkovi sme predávali tiež. Takže tieto pozemky predávame za 10 eur/m2, pokiaľ tí ľudia, naši občania to vysporadujú. Otázky nejaké k tomu? Pokiaľ žiadne, poprosím Zoltána Mátla a poslanca Mališa. Návrh na uznesenie, písmeno B. Uznesenie číslo 89. OZ 2020 bod číslo 8 B za bod B schvaľuje súmerne ustanovenie 9 ustanovených zákona 138 1991 zvier o majetku obci znení neskôrších predpisov predaj pozemku podľa vyhodnenia geometrického plánu číslo 17/2020 vypracované geometrie SSR geodetickej práce na meste Hraničarov osedla v Bratislave úradne uvedeného katastrálnym odborom okresného úradu Galanta dňa 19.10.2020 novovytvorenú parcelu KN číslo 859/1 druh pozemku záhradovú výmeru 265 m2, ktorý svojim umiestnením využitím tvorí neoddeliteľný celok stavbu stavbou pre majiteľky rodinného domu súpisného čísla 41 na ulici 1. mája. Za jedna Terézia Bertová, rodina Bachata, Sládkovičovská 1516/50 veľké Ulany, podiele 1/3 celku. Za druhé Adriana Javorová, rodina Bachata, Strekov, musím čítať, celku Edita Slobodová, rodina Bachata, celku 1/3. Cena pozemku 10 eur/m2. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia? Vyhnutím ruky, hlasujme. Môžem doplniť? Nie. Áno? My teraz schválime za mňa. Nie. Predaj. To je... Je možné, v rámci zákona. Áno. Je poriadne. Nie. Nie. Netreba? Nie. Áno, preto sa pýtam, ale minule sme to schvaľovali. Nie, teraz je možné. Je možné priamy predaj. Takže ešte raz, kto je za prijatie takéhoto uznesenia, dvinutí ruky, hlasujeme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasenie. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Bod 3, bod C. Výpoveď zmluvy nájme bytu číslo 7 bytovom dome na ulici Zlatkovičovskej Žolt Park nájomca k ľudňu 31.1.2021.
doručené 28.10.2020, výpoveď zmluvy o nájme Žolt PAP Chladkovičovská 1550/52. Na základe zmluvy o nájme bytu zo dňa 1.11.2013 uzavretie medzi prenajímateľom a nájomcom vznikol nájom bytu číslo B7 s celkovou podľahou plochou 72,90 m2, nachádzajúce sa na 6. poschodí bytového domu Chladkovičovskej ulici vo Veľkých Dúlanoch v obchode B, súpisné číslo 1550/52, evidované v katastri nehnuteľnosti vedenom v katastrovom odbore okresného úradu. Týmto vypovedám nájomný vzťah na vyššie vedený byt v trojmesačnej lehote, ktorá začne plynúť dňom kalendárneho mesiaca nasledujúceho doručenia výpovede. Takže uvedenú výpovednú žiadosť o výpoveď berieme na vedomie. Budeme sedieť potom skoršie, nakoľko nás informoval, že chce sa vysťahovať do Silvestra, vlastne do konca roka, pokiaľ zatiaľ mu beží, pokiaľ my neusadíme, tak bude platiť do 31.1. Pokiaľ usadíme byt, tak možno pomôžeme niekomu skôršie, tak by ukončil nájomný vzťah 31.12. Takže návrh na uznesenie, má niekto nejakú otázku? Pokiaľ nie je návrh na uznesenie, poprosím pána Zoltána Hlaviša. Uznesenie číslo 89 OZL 2020 bod číslo 8 odsek C berie na vedomie výpoveď zmluvy nájomného bytu číslo 7 v bytovom dome na ulici Sladkovičovskej číslo 1150/52 nájomcom Žoltom Papom na základe nájomnej zmluvy ku dňu 31.1.2020. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia? Dvihnutím ruky, hlasujeme. Ďakujem, je to vlastne odsúhlasené. Prejdem k ďalšiemu bodu, bod D. Predaj obecného majetku, a to parcely číslo 831/7 v pozemku záhrade o výmere 500 m štvorcových pre Tibora Šebelka a manželku Alžbetu Šebelkovú rodinu Turňajovú, bytom Meninová číslo 20 Veľké úrady. Dôvod hodného osobitného zreteľa spočíva v tom, že uvedený pozemok žiadatelia dlhodobo vyše 30 rokov užívajú ako neoddeliteľný celok s pozemkovým vlastníctve. V roku 1981 bývalý miestny národný výbor od rodiny Šebelkovej vykúpil za symbolickú cenu predmetný pozemok za účelom výstavby novej bytovej zóny na ulici 9. mája. Na tomto pozemku nebola realizovaná výstavba rodinného domu, z toho dôvodu mohla rodina nadalej užívať nehnuteľnosť ako záhradu. Cena pozemku 30 eur za meter štvorcový, uvedený zámer bol vyvesený na obecnej tabuli, ako aj na obecnej stránke. Nakoľko žiadny dotaz nikto nenapadol uvedené uznesenie, tak obecné zastupiteľstvo dnes môže týmto zámerom, ktorý bol vyvesený, odpredať rodinu pozemku. Nech sa páči, otváram diskusie, otázky v tomto predaji. Pani poslankyňa Danišová. Videli sme mu odmluvu, že ide geometrický plán. Nerozumiem? Geometrický plán by sme mohli vidieť. Nie je potrebné, že ide o samostatný pozemok, ide v tom starosta. To je kópia z katastrálnej mapy. Nepotrebujeme k tomu geometrický plán, lebo je tam samostatná parcela, má samostatné parcelné číslo. Stačí, pani poslankyňa, pani prednoska hovorila, preto nie je geometrický plán tomu vyhotovený, nakoľko je to samostatná parcela už vedená na katastri. Takže možnosť využiť ako na stavbu. Áno, to je na stavbu. Ďakujem. Ďakujem. Ďalšie otázky. Pokiaľ nie, návrh na uznesenie, poprosím pána poslanca Zoltána Hlaviša, návrh na uznesenie. Okrem tých dôvodov, poprosím. Dobre. Takže
uznesenie číslo 89 roce 2020 bod číslo 8 odsek D. V súlade ustanoveniem zákona 138-91 zbierku majetku v obce znenie neskôrších predpisov predaj obecného nehnuteľného majetku a to pozemok KMC parcela číslo 831-7 druh pozemku záhrada vo výmere 500 m štvorcových Tibor Šebejová, manželka Arzuta Šebejková, Lenivová 22, veľké úlady dôvod hodného osobitného zretela spočíva v tom, je uvedený pozemok žiadateľa dlhodobo vyše 30 rokov užívajú ako neoddeliteľný celok pozemkových vlastníctve. V roku 1981 býval miestny národný výbor od rodiny Šerbojkovej vykúpili za symbolickú cenu predmetný pozemok za účelom výstavy novej bytovej zóny na ulici 9. mája. Na tomto pozemku nebola realizovaná výstavba rodinného domu. Z tohto dôvodu mohla rodina naďalej užívať nehnuteľnosť ako záhradu. Cena pozemku je stanovená na 30 eur metra štvorcový. Ďakujem. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, zvihnutím ruky, hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Prejdeme k ďalšiemu bodu, bod CE. Predaj obecného nehnuteľného majetku, a to 19 metrov štvorcových v ekoosade pre Erika Ligová. Kovárska zlatej klasy. Pán Rigo stavia rodinný dom v ekoosade a podal žiadosť o odkúpenie 19 metrov štvorcových. On je posledný vlastne dom v tej ulici a bližšie k trafostanici. Tie priestory nie sú využívané a podal žiadosť. My sme aj zámer vyvesili na úradnej tabuli, čiže nikto neprejavil záujem o kúpu týchto 19 metrov štvorcových, lebo je to ani jedine pre neho to je zaujímavé, nakoľko susedí tento pozemok s jeho pozemkom, kde stavia. Diskusia tejto veci, má niekto nejakú otázku? Pokiaľ nie, návrh na uznesenie, poprosím pána Zoltána Mariša. Uznesenie číslo 89 OZ 2020, bod číslo 8, odsek E. Schváľujem v súlade ustanovením zákona 138/1991 zbierkou majetku obci z neskôrších predpisov predaj obecného nehnuteľného majetku, a to časť pozemku KNC, číslo 1109/10 podľa vyhotoveného geometrického plánu číslo 42/2020 vypracovali inžinierom Ivanom Tichliarom novovytvorenú parcelu KMC číslo 1109/638 druh pozemku zastávaná plocha o výmere 19 metrov štvorcových v ekoosade pre Erika Ligo bytom Kolárska číslo 442 zlaté klasy. Dôvod hodného osobitného zreteľa spočíva v tom, že novovytvorená parcela susedie s nehnuteľnosťou vo vlastníctve žiadateľa. Vedľa tejto parcely sa nachádza trafostanica Západoslovenskej distribučnej a z tohto dôvodu obec Veľké Úľany neplánuje ďalej do svojich investičných aktivít zahrnúť. Cena pozemku je stanovená na 50 eur metra štvorcový. Ďakujem. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, zdvihnutím ruky, hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Prejdeme k ďalšiemu bodu, bod F. Žiadosť Pavla Šupalu Lenina Veľkého na prečetenie výmery a vysporiadanie sa s parcelou číslo 352/2 za bytovkou číslo 93 na ulici Jazernej. V pondelok som vás spomínal prípad Pavla Šupalu, ktorí vlastne užívajú svoj pozemok aj záhradu a v minulosti, ja neviem, či už je to nejakých 15 rokov, keď sme niektoré pozemky, časti pozemkov pod tými bytovkami a za bytovkami, čo bola kedy obec Veľké Úľany vymerala na stavebné pozemky. Potom to katastri nebolo zapísané, tak
Ja som ešte, hovorím to už nejakých 15 rokov, možno aj viac, zlegalizovali tieto pozemky, zapísali sa katastri, ale nedopatrení na katastri sa zle zapísali a konzultovali sme to aj s katastrom, konzultovali sme to aj s právnikom. Doporučili nám, aby sme sa vysporiadali tým, že tých 38 metrov štvorcových sme sa vysporiadali takým spôsobom, čo robíme aj s ostatnými obyvateľmi, že 30 metrov štvorcových, koľko to dlhodobo aj užívali. A tým pádom dojde k vysporiadaniu tohto vzťahu. Iným spôsobom nám nedoporučujú ani právne, ani katastro. Chcete sa opýtať tejto veci? Pokiaľ nie, návrh na uznesenie poprosím pána poslanca Zoltána Mariša. Uznesenie číslo 89, OZ 2020, bod číslo 8, odsek F, schvaľuje v súlade ustanovením zákona 138/1997 zbierkou majetku obci z nej neskôrších predpisov predaj pozemku podľa vyhodnoteného geometrického plánu číslo 993/05/2017 úradne overeného okresným úradom odborom katastrálnym dňa 3.7.2020 po číslom 880/2019 a novo vytvorenú KNC parcelu číslo 352/2 po výmere 208 m štvorcových pre Pavla Šupalu, Breninova 1126/50 Veľké Úľany. Dôvod hodného osobitného zreteľa spočíva v tom, že časť pôvodnej parcely číslo 352 v celkovej výmere 1475 m štvorcových vedené na PK vložke číslo 723 v roku 1976 bývalý miestny národný výbor za účelom výstavby vykúpil od rodiny Šupalovej pozemok vo výmere 405 m² za účelom výstavby novej bytovej zóny na ulici Jazernej. Kúpna zmluva z roku 1976 nebola do katastra zapísaná z dôvodu, že neboli usporiadané všetky diely podľa vyhotoveného geometrického plánu z roku 1973. V skutočnosti žiadateľ vlastne 900 m² podľa listu vlastníctva číslo 1062. Prináleží mu pozemok vo výmere 170 m². Rozdiel je teda 38 m². Predmetom kúpnej zmluvy bude KNC parcela číslo 352/2 vo výmere 208 m². Po druhé, po zverejnení zámeru na predaj pozemku vyhotoviť kúpnu zmluvu. Po tretie, cena pozemku 10 eur/m², to je kúpna cena je 380 eur. Ďakujem. Ďakujem, kto je za prijatie takéhoto uznesenia z jednotky ruky. Hlasujeme. Ďakujem, jedno vlastne odsúhlasené. Bude rôzno ešte niektoré informácie. Čo sa týka, spomínal som tie obecné podujatia, že boli všetky zrušené. Jediné, čo ešte obec by chcela zorganizovať, a to je Mikuláš, čiže podujatie Mikuláša. Jakým spôsobom ešte budeme na tom pracovať, takže my sme v pondelok na pracovnom zasadnutí sa rozhodli, že áno, zúčastníme sa tak, jak doteraz sme to robili v tých rokoch, čiže poslanci plus starosta a chceme potešiť naše deti. A asi to bude takým spôsobom, že prejdeme celú obec, nebudeme sa zhromažďovať, vlastne deti sa nebudú zhromažďovať a pristavíme sa určite pri každom dieťati na ulici, ktoré budú vonku. Budeme určite hlásiť, kde sa nachádzame, v ktorej ulici budeme za chvíľu, priebehu 5-10 minút, takže takto by sme chceli informovať našich občanov. Pokiaľ tomu nejaké závažné podmienky nebudú brániť, tak určite Mikuláš v našej ulici bude chodiť. A to? Kedy?
5. decembra. Dobre. Toto je jedna informácia. Silvestra nebudeme robiť, aj to padá. A ešte možno na naša dýchovka na štedrý deň si myslím, že toto podujatie tiež bude, nie je to organizované síce obcov, len informačne asi aj oni budú chodiť po obci. Dohodli sme aj prvý pôrok zasadnutia obecného zastupiteľstva, to tiež bude uverejnené aj na obecnej stránke, už poslanci vedia, kedy budú plánované zasadnutia, pracovné zasadnutia. To by bolo z mojej strany, čo sa týka informácií v rôznom a ostatné môžeme v dispozícii. Uzatváram tento bod nášho rokovania, prejdeme k bodu číslo 9. Budeme pokračovať, ale urobím prestávku. Budeme pokračovať? Prestávku. Tak dobre, poprosím, vyhlasujem 15 minútovú prestávku. Takže budeme pokračovať s ďalším bodom, a to je bod diskuzia. Nech sa páči, tým pádom otvára diskuziu. Má niekto nejaké otázky? Nech sa páči, pán poslanec Hanzel, ďalšie boli. Majovičná obca, obecné modovný volný, Miky je Srdolstan. Majovica, Majovica, alebo Medek je vítaný a Jardát, nech ho volným, čo tam pojú, keď je vítaný. A úspoj je Selešitaný, hoď krajšen kiosnány má bicykli krajíš, és kettőtvenes szélességetunk, kettőtven széles járdát, bicikli utá együtt így fogjuk építeni. Innen kezdjük, a jelenleg addig még a rendőröktől nincs meg a engedély, meg a járási hivataltól, a közlekedési osztálytól, a táblák használatára, azért is kezdnek ők mostan itt a festéküzlettől, vagy a szudáiktól, a iskoláig, azt a részt, és utána kezdnek a végítől, ha jól tudom, még nem beszéltük meg pontosan, de a végítől kellene kezdeni utolsó háztól, a Major István utcától is be egészen a Becsoli kocsmáig. Köszönöm. Kérem, takže na ulici Štefana Majora sme začali už v podstate s opravou a výstavbou chodníka aj s cyklotrasou. Chceme už od posledného rodinného, alebo od prvého rodinného domu, od Jánoviec až po krčmu Bačali, rozšíriť jestvujúci chodník a bude sa to využívať ako chodník, aj ako cyklotrasa, hlavne pre peších, aj pre cyklistov. Nech sa páči, ďalšie otázky. Pokiaľ nikto nemá, uzatvárať diskuziu, prejdeme k poslednému bodu. Nič mi neostáva poďakovať sa vám za dnešné zasadnutie, že ste prišli, že ste vydržali aj v tých rúškach. A hlavne, aby sme boli zdraví a dúfam, že aj náš poslanec chýbajúci sa uzdraví a budeme na najbližšom zasadnutí už všetci pokope zdraví. I keď obyvateľia ešte na ďalšom zasadnutí asi nie, podľa zákona nebude možné, aj keď je to verejné zasadnutie, ale ešte nebudú môcť. Ale možno, že v januári už áno. Takže veľmi pekne vám ďakujem a prajem vám zbytok pekného večera. Dovidenia.